Veľmi kľúčové je aj vyjadrenie predsedu vlády Babiša, ktorý niekoľko hodín po ako sa škandál prebalil, tak trošku tie vášne v Čechách tlmil tým, že sa vyjadril, že nejde o akt štátneho terorizmu. To je veľmi dôležitý posun. Ja si myslím, že môžeme si o prezidentovi, alebo niektorí si môžu o pánovi prezidentovi Zemanovi myslieť čokoľvek, ale opäť len raz ukázal, že on nie je politik, ale štátnik. Nechal si pár dní času určite na to, aby získal množstvo relevantných informácií a potom sa nečudujem, že prišiel k takými vyjadreniami, že jednoducho ani on nevidí priame prepojenie medzi výbuchom vo Vrbieticiach s prípadnými tajnými agentami z Ruskej federácie. Nedostatok dôkazov je tu a ja si myslím to isté, že bez dôkazov demokratickej spoločnosti nie je možné niekoho odsúdiť. Ja tie dôkazy nemám a bez dôkazov nemôžem šíriť nejaké veci, pretože by som sa stal konšpirátorom. Ja som síce opozičný politik, pán poslanec je členom vládnej koalície, tak sa ho chcem opýtať, že či teda on má dostatočné relevantné množstvo informácií na to, aby mohol dávať takéto zásadné stanoviska. Pretože ak máme takúto dôležitú tému, tak by sa mala rozoberať na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. Ak vy budete oponovať, že je to v utajnom režime, predsa máme aj my na pôde Národnej rady výbory, ktoré môžu zasadať v utajenom režime. Ale opakujem, bez dôkazov ísť vyhostiť troch zahraničných diplomatov mi príde nenáležité. A navyše, akým reálnym spôsobom sme my pomohli Českej republike? A naopak, ako sme si pomohli v historicky dobrých vzťahoch, ktoré máme s Ruskou federáciou? Napriek tomu, že sme 5,5 miliónový štát, tak sa už konečne začneme pozerať na naše vlastné slovenské záujmy. Naša vláda konala veľmi emotívne, veľmi neracionálne, veľmi unáhlene, veľmi rýchlo a nepočkala si na nejaké ďalší vývin veci v tejto kauze. Zoberme si Spolkovú republiku, Nemecko, Francúzsko, Rakúsko, nášho suseda. Neviem o tom, že by vyhosťovali ruských diplomatov. Prečo nemecká kancelárka Merkelová nevyhostila húfne ruských diplomatov po tom prevelení tejto... Po tom, čo sa udialo vo Vrbieticiach. Myslíte si, že to zmarí snahy Spolkovej republiky Nemecka, aby bol dobudovaný Nord Stream 2? V tom sa mi páčia tieto štáty, že sledujú vlastné záujmy a nie nejakú kolenačkovú politiku. To ja odmietam a naozaj uvedome si, že stále tu máme 4 svetové strany. A podľa toho sa prosím vás v tej vládnej koalícii správajte. Minimálne pani prezidentka Čaputová mohla osloviť svojho partnera v Českej republike. Tým partnerom je pán prezident Miloš Zeman. Mohla sa ho opýtať na nejaké informácie, alebo si mohla predvolať nášho veľvyslanca v Českej republike, pána Káčera, až potom ísť so stanoviskom. To stanovisko mohlo byť odlišné, ako má pán prezident Zeman, ale príde mi to také unáhlené. Dokonca vyslovím takú teóriu, že potom, čo predviedol bývalý predseda vlády Matovič so svojimi zahraničnými cestami, s tým, ako nastolil tému Sputniku, ako keby sme mali zapotrebu sa ospravedlniť našim západným spojencom, že to, čo sa stalo, to sa už nebude opakovať a opäť sa vraciame do tých zabehnutých starých kolají. Aj preto to vyjadrenie našich troch dôležitých politikov, či už predsedu vlády Hegera, ministra zahraničných vecí európskych záležitostí Korčoka, ministra obrany Naďa, bolo veľmi unáhlené podľa mňa.